priatelia, nachádzame sa práve v tajskom servise Otrava 32 v Bangkoku. Teraz nám robia držiak na strechu auta. Budeme cestovať, môžeme prenašať moje veci na našej streche na aute. Našli sme dobrú cenu, niečo ako bazoš na Slovensku. V týchto skromných podmienkách tak v Bangkoku robia aj zázraky pod mostom pri rieke. Troška vám to tu ukážem. V prírode sa tu nesprávajú najlepšie, vidíte? Všade sú odpadky. By asi neprešlo na Slovensku alebo v Nemecku podľa noriem Európskej únie. V tejto rieke budú na 100% krokodíly, povedala Pimi, moja snúbenica. Tu je nejaký rybársky čln prevratený, tento už má asi za sebou. Neviem, nakoľko je to bezpečné miesto. Už len čakám, kedy kto vybehne a vyťahne na mňa nejaký nožík alebo nejakú zbraň. Tam sú nejakí ľudia, nejaká skupina ľudí. Nejdem sa asi k ním moc približovať. Radšej sa vrátim naspäť do bezpečia. Predsa len som farang, nie domáci. Nemôžem si tu vystrkovať rožky. Hore lietajú lietadlá každú minútu. Je tu najväčšie letisko v Thajsku, medzinárodné letisko v Bangkoku, Samampuri Airport. Mi robí stretching akurát. Si tu troška sadkám, zrelaxujem, počkám, kým nám dorobia strechu na aute. Možno zachytím nejakého krokodíla. Tak zatiaľ